o nejakej tej hnusnej škole. Predstavte si, že bol som deviatak som bol a rozhodoval som sa, že kam mám ísť na školu, nie? Tak mal som takých asi 5 spolužiakov, fakt dobrých kamošov, čo sme tam boli taká partia, inak tam boli retardovaní proste autisti a takí narušení, chápeš? V jednom rohu v 9. triede sa bavili proste len baby o tom, že aký chalán je pekný, ak doma aké vlasy nagelované. V ďalšom rohu proste boli asi 3-4 ľudia. Neviem, myslím, že to boli ľudia. No, boli to ľudia asi, bavili sa o hrách, rozumieš, bledy, takto mali pery, že nové stucnuté lica, hnusný, no proste on aj písal, ako keby držal klávesnicu a myšku a tak písal, vieš. No proste, nevedeli sme kam ísť na školu, nie? Tak sme sa rozhodli, že proste dáme si na tie isté školy prihlášky. Mňa zobrali aj tam, do Dubnice na priemyslovku som chcel ísť, na nejakého mechatronika, a zobrali ma aj do inej školy, do Dubnice, na nejakú elektrotechnickú. No, lenže chlapcov zobrali na tú jednu retardovanú školu ich zobrali, všetkých 4 a ja som bol ten 5. proste, fakt sme boli dobrá partia. OK, hovorím, chlapci, nepôjdem na tú priemyslovku, pôjdem s vami na tú retardovanú školu, hnusnú elektrikársku, však 5 to tam nejako zvládneme, nie? 5 to tam nejako zvládneme, no. Zrazu sme boli 30 v triede. 30 opíc normálne v triede, žiadna baba, ja som bol z toho hotový. V 9. triede sme mali pekné baby, nie? Normálne všetko, pekné baby, sedela pred tebou, tanga si je videl, tak sa ti hneď lepšie písalo, nie? A hentam sedel pred tebou hnusný, tučný pes z nejakej dediny, neviem odkiaľ bol. On nevedel ani vyprávať poriadne, hnusne, tvrdo, strašne rozprával, zle mi z neho bolo a toto predo mnou sedelo. Chápete? Normálne, no proste to bol zlý sen, hovorím OK, prežijem to. Tie 4 roky dám a potreboval som maturitu. Chcel som ísť, vtedy som bol rozhodnutý, že idem k policajtom, viete, a tam potrebujete maturitu. Tak som si hovoril OK, pohodičke, prežijem tie 4 roky, je to nejaké ITčko proste, s počítačmi sa všetko robilo, hovorím OK, nejako to prežijem. Po pol roku všetkých tých 4 kokotov vyjebali, pretože jeden to nevedel, tak išiel do piče, druhého vyjebali za to, že lebo ho našli fajčiť trávu, tak išiel desi do Trenčína, úplne desi do prdele, ďalší to nezvládal, ďalšiemu sa rozišli rodičia, tak nechodil do školy, proste rozviedli, proste konec, ostal som tam sám. Po pol roku nás už bolo asi 20, 10 ľudí odišlo preč. Hovorím, chlapci, vygrcám sa tu na koberec, nikoho som tam nepoznal. Koberec bol, vzadu bol koberec, hovorím, vygrcám sa tu na tento koberec, taký ružovkastý bol, hovorím, no vygrcám sa tu na tento ružový koberec, je mi to jedno, neviem ako toto mám zvládnuť, hovorím, že mama, vieš čo, všetci tí moji kamoši, s ktorými som tam bol, tak proste, ja som im to tak len prišiel navrhnúť, vieš, som prišiel tak do kuchyne, som tak priplížil jak mačka, alebo keď pes niečo rozbije, viete, keď rozbije váhu, tak som tam len tak prišiel, tak som sa tam oprel, že vieš mama, proste, a ona, že no čo? Že proste tí chalani, s ktorými som tam bol, tak ich proste nejako vyhodili, ja som tam sám a ja by som chcel ísť za niekým z nich, akože na školu. Nikde nejdeš! Blesk, bum, dverami, vieš, hovorím, OK, Maťo, proste ty 3,5 roka musíš zvládnuť sám medzi takými bláznami. To bolo fakt blázinec, ježiš, to tam bolo tak neskutočné, to je, keby ste boli v Bojniciach v zoologickej záhrade proste. OK, dostávame sa k tomu lepšiemu, toto je ešte nič. Toto je proste ešte nič. No, chlapci, no. Ostal som tam sám, tak som si musel nájsť kamarátov, obhľadám tam, ten mal jedno oko, hovorím, tamto cesta proste viesť nebude. Pozerám tam, ten nemal ruku, hovorím, tam cesta tiež viesť nebude. Pozerám vedľa seba, že chlapci, ja tu mám niekoho vedľa seba, ten vyzeral celkom pohodičke. Vyzeral celkom pohodičke, kým bol otočený takto. Otočil sa na mňa, jeden zub, ucho takto, druhé normálne, hovorím, šéfe, otoč sa tam, kde si bol. Pohode, otočil sa, zas bol pohodičke. Nakoniec som si našiel kamošov, asi 3-4. Tak som si ich tam pekne usadil, že hej, počúvaj, Kiklop, kamarát môj, ty pôjdeš preč, pôjde sa ten môj kamoš, ktorého som si našiel, presadil som ho a ďalší dvaja sedeli tuto. Ja som sedel pri okne, tu boli okna, tu som sedel ja, tu sedel ten môj kamoš a tam hneď v lavici vidla sedeli ďalší chalani, vieš? Ďalší chalani tam sedeli. Hovorím, vieš, ale je tu 1264 ľudí, strašne som rád, že tu je toľko ľudí, strašne si to vážim, chlapci. Moje meno je Maťo, isto ma poznáte z restových streamov, bla. Teraz rozprávam príbeh, potom vás pozdravím, a koho som nezdravil, čaute. No, už sedel proste, tuto volá sa Adam,
tam ďalší sedel Kubo a tam ďalší sedel Matej. To bola proste štyrka. Štyrka a nerozluční kamoši, hovorím, konečne som si to niekoho našiel. Z tých 20 bláznivých bláznov som si tu našiel kamarátov, nie? Super, hurá! No, haha. Samozrejme, že z tej elektriky som nič nevedel, pretože prišiel jeden učiteľ, že máte nejakú elektriku, hovorím super, však som si založil zošit, nie? Prišiel druhý učiteľ, že to je zase ďalšia elektrika, hovorím to piče, ok, založím si zase zošit. Prišiel ďalší učiteľ, to je zase tretia elektrika, hovorím koľko je tých elektrík? Prišla učiteľka, hovorím, tá bude dobrá, tá je celkom sympatická. Vreskot normálne cez 4 triedy, štvrtá elektrika, hovorím, kokot, ja som v lese, tu nie je ani slovenčina, to je elektrika. Prišla ďalšia učiteľka. Čo si myslíte, že prišla ma učiť matiku alebo slovenčinu? Elektriku. 5 elektrik tam bolo. 5. Lebo proste 5. Na počítač potrebujem asi jednu, na svetlo druhú, na hodinky treťu, hodinky nemám. A do pera štvrtú asi? Neviem. No. OK. Dostávame sa proste k tej podstate, nie? Že proste tam boli elektriky. Bola tam aj matematika a slovenčina, ako som sa dozvedel, že tam je aj matematika a slovenčina, hovorím super, niečo budem aj rozumieť. Proste, prvá hodina. Prišiel pánko do školy, do triedy, dal si dole hodinky, hovorím, no tak henten bude nejaký precízny, len takto som kúkal zozadu, že henten bude celko pohodičke, vyzerá sympatický. Postavil sa do triedy, predstavil sa, neviem jak sa volal, že no. A normálne takto začal kúkať, že transformátory. A začal valiť, jak keby to čítal, normálne, jak keby ste mu dali Bibliu do ruky a začal valiť. Čítal. Hovorím, že to čo? Hovorím, Adam, čo robí? A on, že čo si kokot? Že to je borec. On ho normálne žral, jemu sa to ľúbilo. Hovorím, ty si v piči, ja s tebou nebudem sedieť. Ty si úplne v piči. On proste, jemu sa to ľúbilo, rozumieš? On to bral. Ja som bol z toho piči, hral som sa na mobile, hovorím, kamarát, akože on sa tam postavil, povedal transformátory a normálne som sa pozrel som sa na hodinky, nemal som hodinky, pozrel som sa do telefónu, že dajme tomu, že bolo 12:00, hej, hovorím, OK, tak chvíľku ho budem počúvať, to sa dá vydržať, nie? Pozerám na to, počúvaj večnosť. Večnosť, ty kokot, to boli jak 30 hodín matematiky. 30 hodín matematiky v kuse. Večnosť rozprával, úplne večnosť. To si neviete predstaviť, kalani. Ti vravím, že peši by som prešiel na mesiac, keby som vedel chodiť normálne po vzduchu, než on by to dopovedal. Hovorím, kokot, čo už muselo zvoniť, nie? To už som kde? Veď ja som tu 3 dní a už som sa balil mali. Hovorím, pozriem sa na tie hodinky, nie? Pozriem sa na ten telefón. Vystrčil som ten telefón a že 12:03 a ja normálne, že a vtedy som si uvedomil, že som v totálnej piči. Hovorím, čo teraz? Jak to proste zvládnem tu? Čo mám robiť? OK, nakoniec zazvonilo, ja už som normálne unudený, som sa zobudil. To bude asi zvonec, poďme do bufetu. Išli sme do bufetu, vyštral som tam všetky bagety, kraviny, nie, celý som pil aj kolu, normálne kolu. No a sladúčku količku som si dal. Zas som zmedný. Počúvaj. Sladúčku količku. OK, chlapci. Už sa dostávame k tomu lepšiemu. To je ešte stále nič, to je ešte stále iný príbeh. To je ešte úplne pohodičke. Toto tam dialo na dennom poriadku, proste to tam furt bolo. Tam sa niekto naťahoval, škrtil sa tam, proste boli tam aj baby. Čísil som sa, hovorím, že 2 veci potrebujem. A on, že normálne kamarát, že čo, pero? Kriedu, hovorím, choď do piče. Hovorím, potrebujem vedieť, kde je bufet a potrebujem vedieť, kde je babská trieda. Nič iné nepotrebujem k tomuto hnusnému životu. Nič iné k tomuto školskému životu nepotrebujem. Pretože aj tak budem stále len k tej babskej triede, aj tak budem chodiť do bufetu. Tu budem chodiť len prespávať, hej? Toto bude také moje stanovisko. Tu budem len spávať. Dozvedel som sa, kde je babská trieda, hej? Tak som tam prišiel. Proste nageloval som sa, nie? Košelu som nahodil na seba. Hovorím, tak dneska je ten deň D. Dneska je proste zistím, že aké sú tam rakety a konečne sa v tej škole niečo zmení, nie? Konečne mi bude lepšie. Tak som sa postavil, nie? Nasfreloval som sa, drahý parfém bráchovi som dobral všetko, vavalil som sa, nie? 20 klikov pred tou triedou. Zaklopal som a že som si tam takto nacupítal, nie? Pozriem návo a hneď normálne oči mi vypálilo. Pozerá sa na mňa. Žlté masné vlasy, jebáková, hnusná. Neviem, či držala telefón či kalkulačku, fakt som sa nevedel rozlíšiť. Neviem, čo to bolo. Hovorím, stráslo ma, hovorím, to bolo zlé, horšie už nemôže byť. Pozriem za ňu, normálne kysňa, cez hlavicu, rozvalená. Tuto, čo si bolo, hovorím, to je, čo je to? A to bolo prso. Myslím, že to bolo prso, buď to bolo stehno, alebo prso. Už by som sa nehádal. Fakt by som vám klamal, neviem čo to bolo.
Mucha mi tu lieta. Hnusová. Vypadni. No, pozriem, normálne už aj voňavka, si predstavte, tá voňavka ma chytila za krk, za hrtan a ťahala ma von, že vypadni odtiaľto, ty tu nemáš čo robiť. Ja hovorím, prestaň, Hugo Boss, ostaň tu ešte chvíľu tu ostaň, ešte tomu dáme šancu. Pozriem na tretiu, normálne hovorím, že to je čo, ty hovorím, to je žeriav či čo? Mŕd. Ak Avatar. Avatar len nebola modrá. Bola normálna, len proste stála. A kde som ja mal krk, tak ona tam mala koleno. Hovorím, OK, Hugo Boss, ideme. Vypadol som z tej triedy preč. Vypadol som z tej triedy preč, si predstavte. Nedalo sa to tam vydržať. Dobre. Hovorím, OK. Bufet je jediná vec. Babská trieda, už tam nejdem, nebudem to riskovať. Lenže, prišlo technické kreslenie. Ja, antitalent na kreslenie. Už sa dostávame k tomu najlepšiemu, chlapci. Už sa dostávame k tomu najlepšiemu. Samozrejme, nemal som babu, nie? Na čo? Na čo frajerku? Nemal som proste frajerku. Počúvajte. Haha. Učiteľka prišla, malá bola, ja som bol vyšší od nej, normálne ona mi bola po hruď. Hovorím, tak ten trpaslík, tá snehulienka, čo sem prišla, tá šmoulinka, čo ona môže? Však to je voľná hodina, super! Každý vyťahoval telefón, hneď sa začal variť. Počúvaj, za chvíľu, že čo robíte? Vreskot, praskol mi v momente displej. Hneď som to schoval do očku, hovorím, to bolo čo? To normálne jak smrtka, keby z kosu prišla, tak to tam kmasla niekoho, vieš, po krku. To bol vreskot, hovorím, počúvaj. To sa čo stalo? Adam, čo sa stalo? A on že, nepočujem. A lasknul mu bujenky, tak zavrieskala, moje to prežili. Hovorím, dobre, toto bude príjemné. Prvá hodina, mal som s ňou dvojhodinovku. Dozvedel som sa, že s hentou raketou, čo sem prišla, normálne s hentou sirénou mám dvojhodinovku. Hovorím, tak toto až bude dobre. Ten transformátor, čo tu vyprával, ten bol celkom pohodičke, ale toto, jak prežijem, som nesmrteľný. OK. Prišla, hneď povedala, čo máme robiť. Že si máme spraviť okraje. Nie, mal som veľký zošit a štvorku, okraje sprav. Hovorím, ty koža, nemám nič, nemám ani cerusku, nemám ani pero. Čo tu mám spraviť? A pravítku a všetci to mali. Poznáte ten pocit, nie? Keď všetci všetko majú, len vy máte hovno. Samozrejme, Maťo mal to isté, hovno. Nemal som nič, hovorím, bože, ona ma zabije, ona má isto nožík, ona ma isto pichne. Všetko som zohnal, všetko som si dokázal zohnať, už mi bol aj Kiklop dobrý, nehovorím Kiklop, teda Peťo sa volal, sa mi zdá, Peťo, poď sem, požičaj mi toto. Požičal, všetko som spravil, hovorím, počúvaj ma. Niektorí to aj nerobili, malí veci nerobili, hovorím, super, oni dostanú zle, oni budú zle na tom a ja to spravím aspoň tak do polky, nie? Narobil som to do polky, hovorím, proste vykočil som sa na tú vlnu, vykočil som sa na tú stoličku, jak Nikolský multimiliardár, takto som sa tam dal a hovorím, že OK, ja už som proste v suchu, nie? Už nebudú žiadne hukoty, nič proste, nebude už nič, už som proste vyhral, nie? Zrazu chodila po triede. Aj tí, čo nerobili, to zrazu mali. Neviem, jak to dokázali, bo kontrolovala to. A mala čo si v ruke. To bol klasifikačný. Ona normálne dávala bomby. Ona dávala za to peťky, hovorím. Však ale ja to mám? Však čo? Dáme maximálne trojku, nie? A trojka, proste prvý týždeň v škole, to bude super. To bude super, poviem mame, že tak niektorým nepodarilo sa, ale proste dostal som trojku. Super, prišla ku mne, začala listovať, lenže Maťo Smoliar, každému prelistovala tak 3, 4, možno 10 strán. Hej, len proste, ja som jej nesympatický, som jej bol isto som jej bol nesympatický. Začala listovať 5 strán, hovorím, mám to, 10, 15, hovorím, už stoj prosím ťa, 20, stoj už, 25, 30, už tam nič nebolo. Normálne zuby vycajila tesáky. Vy to nemáte! Bum, bomba, moja prvá peťka. Možno to bol tretí deň v škole, hovorím, Kriste, pane, ja som dostal bombu, normálne slzička, nevedel som, či som mal plakať, či smiať sa. Všetci sa tam smiali, vieš? Všetci sa smiali, hovorím, však čo, pohodičke. A odtedy ma neznášala. Neznášala ma. Lenže som zistil, že je 6. elektrika, lebo 5 nestačilo, bolo ich 6. 6 elektrik, hádajte, kto ma učil. Hentá pila. Hentá trúba ma učila proste 6. elektriku. Prišla do triedy, hovorím, Kriste, pane, to som tu čo mám teraz robiť? Hovorím, zoskočím z toho okna, zlomím si nohu, nie, kam ja mám ujsť, čo mám spraviť, kde sa mám dať? Zas, ticho! Hneď som sa takto dal, hovorím, OK. Umrel som. Nie som nesmrteľný, proste teraz to príde, teraz takto som si to fakt nepredstavoval môj osud, že takto umrem. OK. 6. elektrika proste prišla, nie? Tak zás, čo si tam vyprávala, nedalo sa to vydržať. Hovorím, takto som sedel, že... Viete, jak na Husenkovej dráhe normálne ľudia, čo sedia takto, len im tvarujú aj hubu, vieš, ale mne ho netvarovalo, ja som len sedel, že... Takto som sedel, hovorím, kamarát, jak toto prežijeme, sme nesmrteľní, vieš dom, že jak túto hodinu prežijem, idem sa prechádzať po koľajnicách a je mi to jedno.
Mne nič nespraví ten vlak. Prežil som to. Predstavte si, prežil som to, lenže písal som si, aj som si písal, ona čo si hovorila, boli to úplne nezmysly, nerozumel som tomu, chápeš, jak keby mi hovorila o kvantovej fyzike, to bolo asi také niečo, ako keby malá fazula vysvetľovala slanine kvantovú fyziku. Asi tak to nejako bolo. Ona bola fazula, ja som bol slanina, to učivo bola kvantová fyzika pre mňa. Normálne vesmír, nevedel som nič, kde je, čo som, kde som. Ja som mu volal, že vymietaš diabla, hen ten človek, exorcista. Tá učiteľka, neviem, jak sa volala. Počúvaj. Chlapci, prišla písomka. Som sa dozvedel, že tam sa neskúša, takže som sa nemusel učiť. Dobre, písomka. Všetko som si navalil do mobilu. Úplne všetko som si válil do mobilu. Úplne všetko. Na každej hodine, keď bola elektrika, slovenčinu som vedel. Tak tam diktáty a takto som mal vždycky 2, 1, maximálne 3. To bola v pohodičke. Matematika, to som bol lesník, hej, tam som bol za horára. To som si vždycky na písomku doniesol sekeru, a ono, že vy tu čo robíte so sekerou? A hovorím, že ja som drevorúbač, písomku nedávajte. Proste tam som bol, v matike som bol hotový, mal som 3, hej, v matike som mal 3. No, mám zašpinenú klávesnicu, neviem z čoho, asi plujem, možno, neviem. No, počúvajte, chlapci, už to prichádza. Maťo mal vždycky jednotky, dvojky, aj z tých elektrík, lebo som to všetko písal. Ja som mal kedysi, to bolo dávno chalani, to bolo aj 5 rokov dozadu a mal som vysúvací telefón. Chlapci, ale to Nokia, to bola Nokia. Bola to Nokia a vysúval sa, ten telefón za vysúvanie. Tak som to vždycky vysunul, nastavil som to tak, že minútu to svietilo. Mal som to medzi nohami, nie? Takto. Vždy som sa pozeral, keď sa pozrel niekto do klasáku, alebo niekde sa otočil, hneď som do toho šťukol a opísal som, že transformátory, ale to sa nedalo opísať, rozumiete? Však on transformátor povedal a vyprával 3 hodiny. Tak ja som opísal prvých 4, možno 5 viet, ale vždy to zabralo, vždy som mal jednotku, dvojku. Ja som bol, si predstavte, prvý ročník, aj druhý ročník vyznamenaný. Mama bola na mňa pyšná, že aký si ty šikovný, hovorím, no mobilne šikovný nie ja, ale nikomu som to nepovedal. Chalani dostávali 3, 4, 5, ale oni sa to neučili. Oni sa to učili. Ale to sa nedalo zapamätať. Fakt. To sa nedalo zapamätať. Niektorí mali aj jednotky, dvojky, ale to boli takí, čo to písali. Čo to písali proste do mobilov, vieš, tiež. Lenže mne na to nikdy neprišli. Ja som sedel proste vzadu a bol som nesmrteľný. Myslel som si, že tu ma nikdy nič nepostihne. Tá učiteľka si ma už pomaly začala obľúbať, že Martin, poďte sem. To bola tá raketa, tá pila, čo tak vrešťala. Martin, poďte sem, prišiel som tam, hovorím, áno, pani učiteľka, už som aj vedel, ak sa volá, ale už neviem. Hovorím, áno, pani učiteľka, ona že, a nechceli by ste ísť na elektrikárskú olympiádu, budú tam ľudia z celého Trenčánskeho kraja, a ja že, normálne, sa mi prekrútili oči na 20 krát, hovorím, viete čo, nechcel by som, ona že, ale prečo nie sa šikovný, že nič nové na 2 roky, hovorím, to nebude dobré, ja sa neviem sústrediť, ja som strašný trémár, budem mať trému, viete, stratním sa tam, ona, no ako chcete, mohli by ste porozmýšľať, hovorím, nie, nechcem, neišiel som, okej, uverila mi to, pohodičke, mala ma už rada, už sme sa normálne zdravili, normálne vykyvovali cez pol chodby, ja hovorím, zdravím vás, hneď som mobil schoval, zdravím, chlapci, no, ale čo? Prišla veľká písomka. Už sa dostávame úplne ku koncu, teraz to finišuje, teraz si predstavte, chlapci, až teraz si sadnite, ak ste sa teraz smiali, to je nič. Teraz sa budete smiať. Veľká písomka, nie? Chalani proste dostávali 3, 4, 5 a ja som fakt, ja vám hovorím, nemal som horšiu známku z toho ako 3. 4, 5 neexistovala pre mňa. Neexistovala, lebo som to vedel proste z mobilu písať. No, vedel som, že tá učiteľka sa zhruba minútu pozerá proste dole, píše a minútu sa pozerala po triede, vieš, že či niekto opisuje alebo tak, počúvaj. Ale to ste normálne počuli, keď ona behla do triedy, tak ste normálne počuli, keď mravci behali po zemi, tak vy ste normálne počuli, ak sa tí dva mravci hádali, že drgol do ňoho a normálne po ňom začal vrieskať a ten jeden, Fera, ty si do mňa drgol, a ten druhý normálne nedrgol. Tam bolo také ticho, že tam sa mravci hádali a vy ste to počuli. Také ticho tam bolo. Takže, už sme boli ticho, ja už som bol nachystaný, nie? Si predstavte, že ja som to písal do SMS-ky, ja som to aj nefotil, lebo to bol asi taký foťák, že jak horálka. Horálku, keby som to odfotil, tak by bola lepšia kvalita, rozumieš? Normálne sedí tá horálky, celkovo by som to bola by lepšia kvalita. Proste písal som to do SMS-ky. A teraz upozorám, že tá SMS-ka je cez 27 SMS-iek. Cez 27 SMS-iek, to je milión slov. Milión písmen, miliarda.
Hovorím, OK, super, pohodičke, Maťo, nemaj stres, bude to pohodičke, budeš vyznamenaný. Mrdal som to medzi nohy, nie. Pozerám, časujem, proste, počítal som do 60, hovorím, teraz sa pozrie dole. Pozeral sa dole, hovorím, bomba. Ťukol som do toho, opísal som, bolo tam 8 otázok, mal som 7. Vypracovaných na kompletku, hovorím, super, ďalšia jednotka, nie? Super, ďalšia jednotka. Hovorím, zas som bol hladný. Od malička som bol hladný, či v lonku, či tuto v Angrii, už som hladný. Bol som hladný aj v škole, hovorím, dám tam aj tú 8, nie? Dám tam aj tú 8, ale mal som taký zlý pocit, chalani sa obšmietali, nevedeli kde, čo nevedeli. Hovorím, dám tam aj tú 8, pozriem na ňu, pozeral sa dole, dám. Klikol som na to, počúvajte, už som mal veľmi zlý pocit. Klikol som na to, zasvietilo to, chytil som pero, začal som písať 8, pozriem hore, ten pohľad by som už nikdy v živote nechcel zažiť. Normálne si predstavte, lokomotíva, obrovská nabitá lokomotíva, velikánske bicepsy, všetko, išla po triede, že normálne valila a ona išla za mňu. Hovorím, a som v piči. Takto som sa hneď bachol po hlave, mobil som, takto som dal ten mobil, nie som ho zakryl stehnami, hovorím. OK, tak teraz čo? Pozrel som sa na spolužiaka, že či mi niečo neporadí, vieš? Že či mi nepleskne jedno, aby som omdlel. A on že... predstavte si, spomalil som čas, normálne som spomalil čas, ale ja som to nemal spomalené, ja som mohol takto všetko robiť, len oni boli všetci spomalení, ja som to vtedy dokázal. Dokázal som to proste. Dokázal som to spomaliť, spomalil som čas, pozriem na ňu, že sa mi to nezdá, som sa vystrčil a ona že... Len chcela proste na mňu, vieš? Pozriem na spolužiaka, že... Adam, pomôcť, som povedal, a on že... On sa mi proste smial, vieš? Smial sa mi, normálne, že kiš, hovorím, chytil sa ho, že ty špinavá. Pozriem na Kuba, že Kubo, pomôcť! Pozriem na Kuba, spomalený čas a Kubo, že... Normálne rád bol, že dostanem 5, vieš? Hovorím, že... Ty bastarský, som hovoril, chytil sa na hlavu, že nie, že počkaj, Matej. Pozriem na Matej, že Matej! A Matej, viete čo? Matej si to užíval, že... Tancoval, rád bol na diskotéke, kvôli mne, všetko kvôli mne. Hovorím, zle, Maťo, musíš niečo vymysleť. A zrazu sa ocitla ona, helikoptéra, lokomotíva sa ocitla vedľa mňa, nie? Bola pri mne už tá učiteľka. Hovorím, chlapci, zle je. Začala mi báchať nie po lavici, ale v lavici, ak si dávate knihy, viete, tam bolo to umelohmotné, tá blbosť. Neviem, jak sa to volalo, proste na knihy. Začala mi tam báchať, že ja už som aj vystrašený, tak to som bol, že takéto oči, že... Ona že, kde to máte? A ja že... Už mi vykala, že... Kde to máte? Hovorím, že... Čo kde mám? Tietáky, videla som, že sa pozeráte dole. Hovorím, že ja nič nemám. A že, postavte sa. Hovorím, normálne true damage na mňa vyslala, proste priamo do hlavy kladivo, že... Pleskla mi bombu, vieš, na hlavu. Hovorím, super. Zas som sa pozrel na Kuba, na Adama, Adam, že... Tancoval normálne bomby, na Kuba som nazrel, Kuba, že... Konečne 5, konečne ulica 5! Hovorím, wow, super, pozrel som sa tam ďalej, na tých chánov. Oni ma aj nepoznali, ja som sa s nimi nevyprával. A oni normálne vedeli, že... Všetci sa radovali, celá trieda tancovala na mňa, kvôli mne, proste. Hovorím, super, no tak postavím sa, čo vypadne mi telefón, dá mi 5, no tak čo? Ale bude to zlé, pretože ona si bude mysleť, že všetko mám v tom telefóne, vieš? Vtedy sa mi normálne mohol zrútiť svet. Počúvaj. Postavil som sa, pomaly som sa postavil takto, nie. Postavil som sa. Telefón samozrejme vypadol, normálne vypadol na stoličku. Hovorím, a čo teraz? Ona že, pozerám ten telefón a svietil, normálne monom svietil. Všetko tam napísané, lenže nevidela. Nevidela, čo tam je napísané, mini písmenka. Ona že, čo ten telefón? A hovorím, že, no však telefón. Ja úplne vylakaný, zuby sa mi triasli. Hovorím, že, no však telefón. A ona že,
áno, telefón, čo tam máte napísané? Hovorím, že... Fakt som mal stotinu na to, aby som niečo vymyslel. Čo by vás napadlo? Normálne stres, zuby, panika, zuby sa mi klepali, zima mi bola. Na všetkých som sa pozrel, zase všetci tanečky tancovali. Jeden tam na rádio dal takto pri hlavu a tancoval. Bulica 5. Rozumieš? Hovorím, super. Čo jej poviem? Stál som, hej, teraz musím celý, aby ste ma videli proste. Ale tam som stál, dajme tomu, že stojím, hej. Ona vám vraví, že by bola potiaľto, možno popas. Fakt by bola potiaľto. Takže, pozrel sa do zeme, že no čo to je v tom telefóne? Vrecko, ty vieš? Pozrel som sa do zeme a normálne v stotine blesk z neba, normálne ma trafila jeba z neba, že... Aha, že... Momente, ja že... Tak som si utrel slzu, vieš, že... A ona už normálne ksich na mňa, čo robím, že či fetujem, že... Viete, rozchádzam s priateľkou a my sme spolu 4 roky a proste... Ja som psychicky proste z toho na dne. Prepáčte, kľudne mi dajte 5, chytil som tú písomku, že... Tak som jej to dal. Ona to mi zdrapila, že... Kľudne mi dajte 5, fakt, nehnevajte sa, prepáčte. Píšem v priateľke proste... Sme spolu 4 roky a... Proste mám ho rád a my sa rozchádzame, viete, a máme... Fakt, je to zlé. Nehnevajte sa, kľudne mi dajte 5, prosím, dajte mi, aby som tú SMS-ku mohol dopísať. Je to pre mňa dôležité, som povedal. A ona že... Ja už som vedel, že to je les, že čo toto môže zabrať, čo som feťak, čo som normálny, veď to zabral len vo filmoch, chápeš? To sa v telenovelách stáva, že Esmeralda sa s chujanom dá 5 krát dokopy a 5 krát sa rozídu a aj tak budú spolu navždy. Vieš, to sa v telenovelách stáva. A ona že, počúvaj, no ja som sa pozrel na spolužiakov a už skončila diskotéka. Oni že, už jak ksichty na mňa, že oni sedeli, vieš, ja som stál. A že, jak ksichty na mňa, že proste... To čo? Že on čo vypráva? Že čo on vypráva? Už má nové nervy. A učiteľka, že ja už som hovoril, že no tak čo mám 5, som si len tak mysli hovoril, vieš. A som sa mi išla, ale furt som proste dokázal vytlačiť, som dokázal slzu z oka. A ona že... Chytila to by som kúžu. Martin, chodte si to napísať, zoberte si ten telefón, chodte si to napísať za dvere a keď skončíte, prídite sem, dobre? Ale už nech sa to viackrát neopakuje. A ja normálne, že to bol asi taký pocit, si predstavte, aké by ste vyhrali miliardu eur. Miliardu eur, že vám niekto zavolá, že hej kamo, vyhral si miliardu eur, prídi si tam a tam. A ja že ok, čau, idem tam. Rozumieš? Taký pocit. Hneď som sa pozrel na spolužiakov, oni že... Hneď jeden normálne chytil kružidlo, začal sa pichať, že on toto nemôže už vydržať, že toto sa nedá, aby som mal takéto šťastie. Ďalší normálne som sa pozrel, normálne sa rezal s pravítkom, že bože, ten Bulica zás nemá 5, vieš. Ja chytil som telefón šťastný, schoval som tú dovačku, že... Išiel som proste za tie dvere. Všetkým, čo som mal čísla, som napísal, že no čo chlapci, ako? A oni všetci v momente, ty buzerant. To ako nepovedali, hej, to keď som im napísal, to nepovedali oni proste hneď. Ty buzerant, ty ak budeš mať 2 alebo 3, ja ťa zabijem. Viete, čo som mal? 1/2. Dala mi 1/2, počkal som tam asi 5 minút, všetko som vymazal. Prišiel som za ňou, zaklopal som, ospravedlnil som sa, hovorím, prepáčte, už sa to viackrát nestane. Vysvetlili sme si to všetko, pôjdem za ňou, kúpim jej ružu. Všetko bude v poriadku, nebojte. Ona že jasné. Inak Martin, máte 1/2. Hovorím, že ježiš, pán Šoka, vy ste mi uverili. Super, ďakujem, zobral som tú písomku, pozerám. Jasné, 8 nebola dopísaná, preto mi dal 1/2. Ale proste, bol som vesmír. Cítil som sa fakt dobre. Hovorím, Maťo, tak ty máš asi fakt dar reči proste. Ty máš asi fakt nejaký dar reči a vieš sa vylízať úplne z hociakého hnusného bahna. Sadol som si tam, cítil som sa fakt jak niečo viac. Cítil som sa proste, keby som bol proste vo vesmíre, vieš? Že kozmonaut. Cítil som sa ako kozmonaut. Si predstavte, kto chcel byť čím, keď bol mladý? Kozmonautom, nie? Tak som sa cítil ako kozmonaut medzi babami, ktorých priťahujú kozmonauti. Fakt medzi krásnymi babami. Proste som tam sedel. Tak som tam sedel. Všetci na mňa, že... No len začaté peste zuby, nie? Normálne na mňa mierili tí ľudia. Už som proste spolužiaci nervy jak hovado. Hovorím, že... No čo? Však čo? Dar reči. Nie, tu bolo okno, pozerám, vtáčiky lietali, krásne slnečko svietilo, hovorím, bože, super. A ona normálne, na ďalší deň, učiteľka za mnou prišla
Martin, som ho zavolal a hovorím, a som v piči. Nie? Však som v piči, ona na to prišla, niekto jej to bol povedať, že vy buzeranti, vy ste ma zaradili, oni, nie, ti drbe, išiel som za ňu a ona, že, no čo, zabrala tá rúža, donesli ste jej rúžu, ona ma mala tak rada, si predstav, že ona sa ešte prišla opýtať, ako je s tou frajerkou, a ja, že, komu? A ona, že, však priateľka, hovorím, no, je to super, všetko by si vysvetlil. Ona, Ježiš, po ramienku, Ježiš, vtedy som nemal tak, mám suché rameno, ale bolo ešte suchšie, že Ježiš, ja som rada. Dobre, ahoj, čau, hovorím, dovidenia. Bol som vyznamenaný.